Čaute ľudia, máme vás, aby sme tu ďalšieho videa, tentokrát je to z Minecraftu, je to moje prvé video. Dúfam, že sa vám bude páčiť, ak hej, tak dajte prosím like a odber. Toto sú naše zbrane. A my dneska si ideme urobiť taký túr, takže toto je môj dom, ideme si ho ukázať. Čo je tamto, sa možno pýtate, to je môj hrob. Tam mi zomrel pes, ktorého mi zabil s Firespeckom môj kamoš, ktorý na tom svete je. Je noc, takže je to na prd. Tam býva môj kamarát ďalší. Celkom blízko si postavil dom, alebo ja. Neviem teraz. Dobre. Toto je môj dom. Viem, nie je najlepší. A najviac na tom bolo, že som si musel, prvé sme si museli postaviť nether, aby sme mohli ťažiť tieto, jak sa to volá? Kvarc. Toto je kuchyňa, ktorú máme chladničku, umývadlo. Tu je spálňa, kde mám čestu, ktorú som dostal od Gmonka. To je môj kamarát. Tu je gauč s dvoma gaučami a boli sme v ende. A tu mi zastával a to som ešte doteraz nezničil. A tu máme kúpeľňu, tu je vaňa, do ktorej sa nedá ísť. Tu je kôša, tu je umývadlo, do ktorého sa tiež nedá ísť. Ale v tom je dobre to, že vy sa natlačíte a hodíte do toho kosti. Keď sa tam vôbec trafíte. Lebo ja s tým mám väčšinou problém a sa nám to spálí. A keby som to mal vyniesť, tak môžem vyniesť za jeden deň 153 košov plných odpadkov z prostotín. Tu ja mám napríklad moje vzácnosti, ako je netherite block, goldy, ktoré nemám ešte rozpálené, emeraldy a diamanty, ešte také juicyky a také. Potom tu sú zbranie, ktoré ste videli na začiatku videa. Asi, možno už si nepamätám. Tu je redstone, ktorý momentálne tiež nemáme vypálený. Tu je cobble. Tu sú tie somarinky. Tam je železo, uhlie, tu je hlina, paličky a také somariny. Zatiaľ to nemám potriedené. A tu sú nether veci, napríklad tieto somariny ako... Tu máme, čo to tu máme? Aha, tu máme bordel chestu, z ktorého, počkať, z toho si môžem urobiť šalkrne. Nevážne, chýba jeden. Je to vážne, chýba jedno, aby som, tu je to ovocie z endu. A tu je lapis, ktorého mám stack. A toto by bolo pre dnešné video všetko. Prajem vám pekný zvyšok dňa a čaute.